Dnes večer nás čaká prvá relácia 7 po parlamentných voľbách. A hoci politika nie je najobľúbenejšou témou Milana Lasicu, vraj dnes pri nakrúcaní bolo vtipných momentov až. Tak ako to už býva zvykom, relácia 7 sa nakrúcala v našich štúdiách do poludnia a na obrazovkách ju uvidíte už dnes večer. Medzi témami budú hviezdiť aj minulotýžňové parlamentné voľby. Pred týždňom bolo to moratórium, takže sme nemohli povedať ani čo. A však ani ešte nebolo reálne o čom. No a teraz už reálne je a podľa mňa ešte len bude. Čiže pre mňa je to fajn, že zase môžeme na tú tému hovoriť. Aj keď samozrejme musíme hľadať cesty a slova ako, lebo nemali by sme my tu dávať najavo nejaké svoje osobné preferencie, ambície. A to nie je niekedy ľahké. Ale vtipné je to skoro vždy. Aj Milan Kňažko je presvedčený, že sa im túto tému podarilo zvládnuť s nadhľadom. Treba povedať, že sa odohralo dosť humorných príhod. Určite sme debatovali, už sa nepamätám o čom, ale bola tam nejaká volebná téma na začiatku. Hoci majstro Lasica v raj politike moc neholduje. Moja srdcová záležitosť sú podstatne iné témy ako politické. A či si dávajú glosátori pozor na to, čo hovoria, za všetkých to vysvetlila Olga Feldeková. My si rozprávame slobodne to, čo chceme a nikto nás nemôže do ničoho šnorovať. Erika Barkolová, Televízia JOJ.